Vítajte všetci farmári, farmárky a farmárčatá, vítam vás opäť pri Farming Simulator 2013. Po opäť naozaj dlhej dobe sme späť na našej krásnej farme, na našej krásnej Big Polish Farm. Vidíte, krásny deň a dneska budeme, naposledy sme zasadili, pohnojili a dnes budeme samozrejme žať a preto sme si kúpili nejaké stroje už, aby sme mohli začať. Teraz ich práve predstavíme, ako vidíte, máme tu krásneho klasa Lexiona 750. Nádherný stroj, akoľko si ho predstavíme podrobnejšie, naozaj podrobne spracovaný, vynikajúci, fakt proste, ukážeme si, že sa s ním musí pracovať z kabiny. Prečo, to si ukážeme taktiež, takže máte sa rozhodne na čo tešiť v tomto dieli. Vidíte toho nášho klasa Xeriona 3800, stále som si ho ešte neumil. Ale tak to si myslím, že to až tak moc vadiť nebude. Musím si kúpiť ešte na to samozrejme fabku, aby som si ho mohol vyumývať. Vidíte, tu máme klasacký 10,5 metrový žaciu hlavu. A tu máme krásny trailer Fortunu, ktorý má objem 33 tisíc litrov. A je špeciálny tým, že do tohto, do tejto... Ja mám v hlave anglický názov, tipera, a ináč do tejto vlečky sa nasypáva, keď sypete do nej, tak sa nasypáva postupne, kde podľa toho, kde sypete, keď sypete do tejto časti, bude sa plniť iba táto časť, keď do prednej, bude sa plniť predná, do strednej zase iba stred, čiže dá sa do nej nasypávať postupne a nie ako do ostatných vlečiek, že sa to plní rovnomerne. Takže nastúpime si teda do nášho klasa 750. Vidíte, nádherný stroj. Teraz sa prejdeme teda do kabíny, vidíte, že sú tu teda dvere, také veci. A teraz keď sa dáme IC Control, čiže vlastne Space, objaví sa nám ohromné množstvo tlačítiek, plus display a všetko možné a nemožné, samozrejme na dverách, na volante a takisto tuto hore, čo takisto podľa mňa malo kto z vás je zvyknutý, sú tlačítka na svetlá, potom je tu na pracovné svetla predné, na pracovné svetla zadné, potom je tu na pracovné svetlo, na čo je na rúre, ktorou vysypávame, a je tu ešte aj samozrejme, čo sú majáky. Radi zapínať nemusíme. Takže predstavíme si tento hlavný panel. Výhoda tohto kombajnu, čo je naozaj úžasné, je, že sa štartuje normálne týmto tlačítkom. Je tu na štartovanie motora, že ho zapneme. Vidíte, že nám nabehol aj systém CMOS a CBIS, čo sú vlastne klasovské systémy, ktoré ovládajú, okrem toho, že ukazujú rýchlosť a tieto veci, ovládajú celkový systém celého stroja, celého kombajnu vlastne. Kontrolujú takisto výšku, ako vysoko máte hlavu žaciu, prispôsobuje ich terénu, nakláňajú. Tam sa dáte proste údaje, ktoré potrebujete, a tento systém to všetko kontroluje, celý kombajn vlastne, aj vstup, aj výstup. Takže tieto dva systémy ovládajú kompletne celý kombajn, plus na nej tuším, že naťukávať aj autopilot a ďalšie veci, takže sú to veľmi dva užitočné systémy, ktoré sa u klasu používajú. Ďalej tu máme tlačítko na malé kroky a veľké kroky, to som moc presne nezistil, na čo to je, ale zapneme si obidve. Máme tu na drive on, čože sa nám vysunú spätná zrkadielka, ako vidíte, keď dáme drive on, že ideme už jazdiť, a potom je tu pracovný mod, ktorý si zapneme až na poli. Potom sú tu výstražné svetla, čiže dvojblinkre, a tu si prepínate medzi výstupom, keď žnete, tak si vy slamu, že či sekáte, alebo ju vypúšťate priamo za kombajn na neskôršie použitie. Tak si dáme volant ku sebe pekne krásne a ideme. Vidíte, keď dvere zavriem, tak sa rapidne zniží hluk zvonku. Vidíte, počujete, a my si teda ideme s našim kombajnom pekne krásne sa ideme dostaviť na naše pole. Takže to zoberieme tadiaľ to! Hej, teraz som robil riadnu botu, lebo som zatočil skôr ako som mal. A ešte si zapneme aj kameru zadnú. Pekne, krásne, aby sme videli, aby sme nerobili takéto boty, ako sme robili pred chvíľou, že nás to tam o ten múr oplieskalo, lebo som si nevšimol, že zadok ešte nemám tak otočený. Takže ideme. Otváraj sa, branička, tak. Teraz by bolo dobre to zase
nevytočiť nejako rigorózne. Ja už Farming Simulator hrám naozaj teraz po veľmi dlhej dobe. Som ho teraz dlho nehral, lebo som hrával iné veci a natáčal som aj iné veci a plus navyše teraz není ani toľko času a keď si niečo zahrám, tak teraz hrám dosť často Deus Ex nový, ten Human Revolution, čo je, a musím povedať, že to je naozaj úžasné sci-fi RPG, takže to ma aj dosť zaujíma. Takže keď je chvíľku času, zahrám si zase aj to, ale musím sa znovu dostať ku točeniu. Takže na našom poli vidíte, že ešte nič vyklíčené. To si za chvíľočku dáme v rýchlom časovom slede. Prepneme sa teda do nášho klasu a ideme si tam doviesť aj lištu pekne krásne. Aby sme mohli začať konečne pracovať a žať na našom poličku. A ukážeme si potom, prečo je s tým kombajnom dobré pracovať s ním vo vnútri z kabiny, pretože u väčšiny kombajnov to také podstatné není, ale u tohto by ste sa kombajnu pripravili naozaj o veľkú porciu zábavy a istej takej výzvy. Vidíte, že to vytačenie mi ide dneska nejako fakt divoko, beriem všetky objekty naokolo. O istú časť výzvy, pretože ten kombajn je spracovaný tak, že keď sedíte vnútri, tak vám ukazuje, ako ďaleko máte zľava sprava, vynechávate vlastne to obilie vlastne a podľa toho vám to tam ukazuje, takže sa podľa toho môžete pekne napravovať. Takže my teraz prídeme pekne krásne tadyhle, tu si dáme lištu, som si zle nastavil kombajn, nevadí. Tak, dobre, odpojíme si lištu, takže ideme von. Odpojiť tak, lištu si môžeme teraz nahodiť na kombajn. Vidíte, že kombajn je stále naštartovaný. Takže keby ste to nechávali dlhšie, tak vám to míňa palivo, aj keď s ním vôbec nepracujete. Že nie je to úplne ideálne. Že teraz si pekne krásne nacúvame. A ideme sa nastaviť na našu lištu pekne krásne, si ju zoberieme. Chodím ináč ako ožratý, ja som teraz naozaj dlhšie tento farming nehral a som s ňou trošku vedľa jak tá jedla, jak sa hovorí. Teraz teda nacúvame. Vidíte, že tie stroje... Kameru si zapnem dozadu, pretože sa to zíde. Tak. Mohol by som zapnúť aj pracovný mod. Čiže keď ho zapnem, keď si pozrieme, tak teraz sa začne otvárať. Pekne krásne sa nám otvoril nasypávač, že sa nasypáva vlastne zožatá obilnina. V tomto prípade, pokiaľ sa nemohla by to byť pšenica, sme tu šnopsli sadili, alebo dúfam, že si to dobre pamätám, ale malo by to byť táto obilnina. Tak, takže pekne krásne teraz zastavíme, vystúpime a vypneme na chvíľu ešte motor. Predsa len preto, že zbytočne nám to tu bude míňať palivo, tak. A ešte čo by sme si mohli dvere otvoriť, si myslím, pretože chodíme cez dvere jak duchovia. To není moc teda práve podľa reality. Vystúpiť, tak, dobre. Teraz teda urýchlime čas. Nech nám to krásne vyrastie. Vidíte, už nám to krásne klíči. Neviem iba prečo je tam tá jedna časť. Toto bolo zvláštne. Co sa stalo? To bolo trošku čudné. Videli ste, že v jednom momente tu bola obilnina, teda nebola, a zrazu, keď som prišiel bližšie, zrazu tu bolo plné pole. To ma dosť prekvapilo. Takže pozrieme sa, ako máme vysadené. My sme teraz pri tomto poličku, sa mi zdá. Fruit types. Kde sme vlastne? My sme semka. Tuto máme nasadené, teraz neviem, ako to mám presne, tuším, že je to toto. By sme mali mať, takže máme tam nasadenú... Jačmen tu máme nasadený. Aha, pardon, lebo pšenica je toto a jačmen je toto. Aha, tak jačmen sme sadili. Pardon, moja chybička. Chybička sa vloudí sem tam. Takže si ideme jačmen zožať pekne krásne, takže naštartujeme si motor. Nabieha nám systémy, nám nabiehajú.
CMOS aj CBIS. Zapneme si, máme zapnuté. Toto je dobré, work mode je zapnutý. To tam netreba. Svat mode, no, toto bude zaujímavé. Keďže som to dlhšie nehral, tak teraz si musím osvojiť veci okolo. Takže naštartujeme si našu hlavu. A ešte, čo tu je zaujímavé sa mi, tak čo si dobre pamätám, je Včko, čo nám vlastne znižuje hlavu. Včkom si ju znižujeme, alebo Bčkom si ju zase zvyšujeme, takže teraz to zapneme, dáme dole. A pekne, krásne, teraz si vyberieme, či chceme sekať. Teraz je to na mode sekania a teraz by malo vypúšťať, takže dúfajme, že to máme dobré. Takže zapneme si pekne, krásne ešte kameru. Vypneme si toto tu a ideme teda pomalinky skúsiť sekať a nejako mi blbne. Nejako mi to trošku berie divoko. Mne sa zdá, že mám predok trošku hore, ale to sa mi asi len zdalo. Tak je dobre. Tam máme trošku zakonili na začiatku, uznám, nezobral som to úplne presne, ale ako vidíte, semka na tom prostrednom ukazovatku ukazuje nám, že ako sme ďaleko, vidíte, teraz vynechávam, takže som ešte stále zle. Teraz by som mal byť teoreticky dobré, teraz keď je zelené, tak by ste mali byť na kraji akurát, mali by ste to brať, takže stačí sa vám koľkokrát orientovať presne podľa tohto. S nejakými menšími odchýlkami. Takže preto je dobre v tomto kombajne, v tomto Class 750 byť vo vnútri, pretože naozaj vďaka tomuto systému, ktorý vám to ukazuje takto krásne, tak si to môžete pekne určovať priamo z kabiny a nemusíte sa vôbec vonku pozerať, kontrolovať to nejako a tieto veci. Teraz musíme dotočiť. Ja ovládam ináč teraz tú hru na klavesnici, pretože mám tu aj joypad, ale nechce sa mi ho teraz zapájať, ale celkom dobre sa mi hra posiela na tej klávesni, takže dá sa to vydržať. Není to taká katastrofa a nebudem proste fajnový, ako sa hovorí. Ja rozmýšľam, že by sme mohli ísť aj rýchlejšie, rozmýšľam, koľko je druhý stupeň, dúfam, že to nevidím moc rýchlo. No to je tak 10, tak to by mohlo ísť, 10 km pôjdeme, to by nám mohlo stačiť, lebo tuším rýchlejšie, už keď dám tretí, tak už ide moc rýchlo, to by sme už asi nezvládali moc dobre. Takže vidíte, že pekne toto v kombajne pracujeme. Navyše nám tu ukazuje na obrazovke aj plnosť nášho kombajnu. Tie čiarky zelené, čo tu vidíte hore na tom hornom displeji, tak nám to vlastne ukazuje, že aký sme plní. A keď bude úplne, logicky, tie čiarky budú úplne na kraji, na pravej strane, tak sme úplne full a musíme vysypávať. Takže tento kombajn môžem rozhodne len doporučiť. Fakt super. Tak, toto, teraz to budeme zdvihnúť. Tak, dobre, teraz to potrebujeme otočiť. A keďže nemáme zapnutú kameru, tak to bude fakt zaujímavé. A už máme, dobre. Lebo za nami je, tuším, že kanál a nemuselo by to dopadnúť dobre. To by že mohlo stačiť, si myslím. Dáme dole hlavu žaciu a ideme na to. Teraz sa skúsime na to nabehnúť čo najlepšie. Nejakým odhadom som nabehol celkom dobre. Wow. Až sa divím. Takže vidíte, naozaj nádherný stroj, podľa môjho názoru, tento Class 750 TT. TT znamená samozrejme Teratrack, čo sú vlastne pásy na prednej náprave kvôli šetreniu pôdy, aby tá pôda nebola tak utlačaná, aby tam neboli vyjazdované také koľaje a aby sa vlastne tá pôda šetrila a bola čo najdlhšie, čo najviac výnosná. Aspoň tak si myslím, ale podľa mňa nebudem ďaleko od pravdy. Takže takto pekne, krásne si zožneme pole. Keďže to pole je dosť veľké, tak rozmýšľam, že zožnem opäť iba nejakú časť a potom to pekne, krásne zožnem mimo záber. A keď bude ma zožaté pekne, krásne, tak sa opäť prihlásim a ukážeme si pole, ako bude krásne zožaté. Jedna možnosť, alebo druhá možnosť je, že sa normálne takto
trochu povozíme, pojazdíme, zožneme nejakú časť, naplníme, dajme tomu, aspoň jednu vlečku a zvyšok si už proste zožnem pekne, krásne mimo záberu a nebudeme tu aspoň zbytočne pri tom dlho, pretože to video by bolo naozaj dlhé, kým by som celé toto pole zožal teraz. A bolo by to aj veľké, samozrejme, to video, takže potom by to bolo problém dávať aj na YouTube aj všetko, takže malo by to aj svoje negatíva. Takže ideme pekne krásne sa zacúvať. Cúvame, tu našťastie nie žiadny močiar, takže dáme dole hlavu a ideme na tožaciu. Skúsime sa nasmerovať. Nás to nejako trošku zradilo, alebo aj nezradilo, len ja som si myslel, že ma to zradilo trošku. Tá hlava je moc na zemi žacia, takže chvíľa mi to spôsobuje to, že sa mi zle vytača. Možno, že je trošku chybička v hlave, možno, že som mal dať inú žaciu hlavu. Mám ich k dispozícii naozaj veľa. Takže možno, že, ale tak. Zvládneme to už aj s touto. Má šírku 10,5 metra, 700-ky tuším, že dokážu dávať do 770-ka maximálnu šírku softveru. Normálne software umožňuje, dokáže dávať 12-metrovú hlavu. 780-ka dokáže používať až 13,5-metrovú žaciu hlavu softverovo, keď už je naprogramovaná. Prípadne v Amerike, čo sa vyrábajú takisto tieto Lexiony, ale pod značkou CAT, tak tie dokážu používať aj špeciálne americké hlavy, teda tam, čo vyrábajú nejaké, tam sú nejaké špeciálne tie žacie hlavy, ktoré sú dokonca, tuším, že ešte širšie. A tam sa už asi preprogramovám nejako inač tá riadiaca jednotka na to, aby to dokázal ten software spracovať, aby sa to dalo ovládať, takže neviem. V Európe sa to používajú asi tento štýl, tie 13,5 asi metrové najviac. Podľa mňa ten bežný priemer je okolo tých 12 metrov na tých väčších poliach a na tých menších možno tá 10,5 metrová, ako mám teraz ja, alebo 9 metrová. Menšie žacie hlavy sa podľa mňa používajú skôr už na tých nižších verziách klasov, už nie na Lexionoch, ale na čo sú, teraz aby som si ten čistý názov pamätám, počkaj, ako sa to volajú, klas, vidno, že som dlho neviem si teraz na ten názov, viem, že sú ešte ďalšie rady kombajnov, klas, nižšie, viem, že sú 600-ky ešte a 500-ky a tam sa používajú už, a ešte aj 400-ky samozrejme, to už je zase aj iný názov, už to nie sú Lexiony. A tam sa používajú už hlavy ukšie, nejaké, do tých, nejaké 5-metrové, prípadne 6-metrové. Takže tá žacia plocha je samozrejme menšia, hodí sa tam tie menšie polia a menšie farmy, kde ten výstup není potrebný a ten není taký veľký, takže tam netreba kupovať tieto veľké stroje až tak moc, pretože zbytočne by to že bolo veľmi drahé a neoplatilo by sa to. Toto máme krásne zožaté, zdvihneme si žaciu hlavu a ideme nacúvať. Za nami by mali byť stromy, tak dúfam, že nič nezoberem. Dáme dole a ideme na to. Zatočíme a za chvíľku duším, že budeme plný. Čo som sa tak pozeral na pravú stranu na displej, tak mi ukazovalo, že sme skoro plní. Už sa blížime do naplnenia nášho Lexiona. Ešte stále sme mimo. Už by sme mohli byť dobré. Jo. Vidíte, proste vďaka tomuto prístroju vpredu si môžeme krásne priamo z kabiny proste ovžať a ovládať ten kombajn a je to naozaj, naozaj príjemný pocit, musím uznať, je to niečo iné, aj keď teraz ideme trošku mimo, sa mi tak zdalo. Nejako to úplne nezareagovalo na 100% teraz, ale ináč ideme dobre, takže sa môžeme takto krásne kochať, v kabine fungovať a môžeme pracovať v reále, čo viem, tak sa to odhaduje podľa týchto displejov, si to nastavíte, presne si nastavíte výšku, ako chcete mať vysoko tú žaciu hlavu, z akej výšky to chcete, prípadne môžete dávať automatiku si nastaviť, kde vám ten systém vlastne automaticky bude korigovať aj podľa, ako je vysoko zemina, aj všetko, tak podľa toho vám bude nastavať tú žaciu hlavu do takej výšky. Nejako idem radikálne mimo. Tú žaciu výšku vám bude nastavovať tie žacej hlavy automaticky môže aj prípadne, takže môžete si zvoliť buď manuál alebo automatiku. Samozrejme, čo som tak pozeral, tak klasové kombajny majú naozaj veľkú príplatkovú výbavu, čo sa týka napríklad aj autopilota. Autopilot je tiež príplatková výbava, v základnej výbave autopilot, čo viem, tak nie je, platí to do príplatkovú výbavu, je to naozaj, sú tie príplatky niektoré vážne fest drahé. Takže
Je to skoro ako u aut. Tiež si môžete priplatiť za nejaké tie luxusnejšie veci. Musíme, že ten autopilot je naozaj, naozaj dobrý, funguje aj v reále, proste pekne krásne si nastavíte veci, automatika sa postará o zvyšok a funguje to naozaj celkom zaujímavé. Že som tak pozeral videa, funguje to naozaj pomerne impresívne, človeka to naozaj dokáže dosť ohúriť, až tak prekvapiť, že čo tie stroje vlastne dnešné moderné dokážu. Takže až je to na prekvapenie. Ja som išiel senka ďalej, lebo sme tohto ešte chceli zožať a teraz budem musieť nadsúvať nejako rozumne, takže tuto je koniec poľa, takže to zatočíme takto. Dáme dole. A teraz sme to zle vytočili, že áno? Jo, musíme to dať teraz takto. Ešte zatočiť raz trošku dozadu. OK. Čiže dole, ideme jednotka. A dúfajme, že to zoberieme dobre. No, trošku sme boli mimo. Tak, ideme rovno. A koľko ešte máme plno? Za chvíľku budeme plní. Takže pôjdeme už teraz pomalšie, aby sme to neminuli. Trošku zatočíme ešte a za chvíľočku vidíte podľa displeja, že budeme full. A budeme vysypávať. Ináč, mohol by som v tomto mode použiť aj mod Follow Me. Kto ste nevideli moje video na zaujímavé stroje a mody, tak si pozrite. Je tam predstavený presne tam mod Follow Me, ktorý je naozaj, naozaj úžasný, ale neviem, či by to úplne 100% bolo dobré teraz, takže zatiaľ to hrám bez neho. Vidíte, že sme teraz teda plní. Takže si otvoríme pekne krásne dvere, vypneme si motor, vysunieme si ale našu vysypávaciu rúru, len rozmýšľam, kde to teraz je. Počkaj, nie, toto nie. Nie. To. Týha. Kamera mod je síce fajn, ale ja potrebujem vysypať. Dobre, tak dáme očko normálne klasicky. Tak toto pekne krásne si pripravíme. Vidíte, že nám aj krásne blikajú, keď sme plní. Vypneme si teda motor zatiaľ. Prepneme sa pekne krásne do nášho Xeriona a ideme po tú našu krásnu vlečku. Po tú našu fortunu a ukážem vám, ako sa krásne tá fortuna plní, že naozaj sa plní postupne, neplní sa naraz, čo je naozaj paráda. Príjemne naozaj zmodovaná aj tá vlečka, takže naozaj je to super. Teraz, čo som tak pozeral priebežne na internete nejaké módy, tak som tam našiel naozaj opäť kopec zaujímavých strojov, ktoré si budeme musieť zase predstaviť, alebo ktorý by som vám chcel ukázať a predstaviť, ak o nich neviete, aby ste si ich mohli stiahnuť. Takisto mám novú stránku, odkiaľ tieto mody stiahujem. Je to tuším mods.dl.com. Tak sa mi zdá, že tak nejako tá stránka volá, lebo tú stránku, z ktorej som stiahoval predtým, tak žiaľ spoplatnili. Spoplatnili stiahovanie, čož teda mi príde dosť na hlavu, pretože za mody, ktoré vytvorí nejaký človek, chceť peniaze, tak to už je riadna, s prepačením, odrbavka. Neviem, či autori tých modov o tom vedia, možno, že vedia, možno, že nevedia. Možno, že z nich dostávajú z toho tiež nejaké percento, nejakej sumy. Teda z tej sumy, ale neviem. Tie isté mody totiž tu nájdete aj na stránkach, ktoré sú zadarmo. O tých istých autoroch, takže mi to príde také zvláštne, že či tu vôbec tí autori o tom vedia, že tieto mody, ktoré tam oni uploadujú, či že sú spoplatňované a potom vlastne, či za to niečo dostávajú, fakt neviem. Je to také zvláštne. Dosť nepríjemné by som povedal, takže škoda toho, no. Tak som našiel tam tú hentu jednu, dúfam, že sa to začne vysypávať. Vidíte? A už vysypávam. Teraz vysypávam dopredu. A plní sa iba ten predok, viac menej teraz zatiaľ. Keby som vysypával do stredu, tak sa plní plus minus rovnomerne, vidíte, že vzadu stále nič dohromady není, to sa tam postupne potom preniesie. Takže sa dáme trošičku takto, nechaj vzadu sa to trošku naplní. Vidíte, už aj zadok sa začne naplňať pekne krásne, takže tá fortuna je naozaj krásne zmodovaná vlečka. Vidíte, že už ten stredok je naplnený viacej. Ale už sa plní aj zadná časť vlečky, takže je to naozaj naozaj pekne zmodované, naozaj super. Takže si vysypeme. Výborne, takže môžeme vystúpiť z traktora. Necháme ho zatiaľ tu, však tomu sa tu nič nestane. Nastúpime si do Lexiona.
schováme si našu vysypávaciu rúru a teraz neviem, že ako dlho už hrám, nechcel by som, aby to video nebolo, chcel by som, aby bolo dlhé maximálne tak nejakú pol hodinku alebo tak. Takže ja si teraz pekne krásne zožnem to pole už mimo záberu. Videli ste, že tento kombajn, tento klas Lexion 750 je naozaj fantastický, je to naozaj nádherný stroj, výborne zmodovaný, kopec interaktívnych prvkov vnútri, ktoré dokonca fungujú, sú funkčné, pomáhajú vám pri práci a opäť sa človek môže cítiť asi trošičku viacej ako tí kombajnisti, proste ľudia, ktorí s kombajnami pracujú vo vnútri, môže sa k ním trošičku opäť tomu pocitu trošku približiť a je to podľa mňa naozaj paráda. Je to naozaj príjemné, keď si to človek môže tak trošičku opäť zažiť, že zistuje, že to stále vôbec nie je také jednoduché, aj keď tie stroje teraz už samozrejme sú o mnoho viac prepracované, zautomatizovaný je celý ten postup aj všetky tieto veci, ale stále to nie je, treba na to dávať pozor, toho človeka tam zatiaľ stále treba mať, čož je dobré, horšie bude, keď nastúpia roboty a potom tam už človeka nebude trebať. Teprve potom to bude trošku smutné. Takže toľko by teda bolo k tomuto videjku. Dneska sme si teda zožali jačmeň a nie pšenicu, ako som sa pôvodne omylom domnieval. Takže dneska sme si zožali a na budúce by sme sa mohli možno že vrhnúť na nejakú siláž alebo už na nejakú živočíšnu výrobu. By som sa už raz sústredil, pretože ako na to pozerám, tak ja som si predsa nezapol sekanie a nemám výstup, aby mi tú slamu púšťalo dozadu, mám ju sekanú, takže nemám tu odtiaľ nič, takže teraz si zapnem ešte krásne mimo záberu si tu nechám vypnuté to sekanie a nechám, aby mi tu ostávala, pretože na budúce by som chcel si slamu nazbierať a začať aj nejakú tú živočišnú výrobu, čiže krávičky nejaké, ovce, sliepky, aby nám to už na tom dvore kotkodákalo, pekne sa mi rozpráva, kotkodákalo a behalo, aby tam bolo také živé, takže na budúce by sa mohli sústrediť napríklad na tieto veci plus nejaká tá siláž samozrejme, kosenie trávy a tieto veci okolo. Takže ja sa teda na budúce na vás budem rozhodne tešiť. Ak sa vám videjko páčilo, tak dajte like, aby som vedel teda, či tie videá majú úspech, či sa vám páčia, čo na to hovoríte. Ak vás niečo napadá k tejto hre, prípadne viete o nejakom dobromode, alebo nejakej dobrej mape, alebo len tak čokoľvek nás napadne, tak napíšte do komentárov. Budem sa samozrejme snažiť odpovedať, aj keď ten systém nový z Google Plus je trošku divoký. Niektoré komentáre som chcel odpovedať, niektoré sa nedá, na niektoré sa dá. Je to také čudné. Ten nový systém není úplne vymakaný, je dosť taký pochybný, ale tak musíme zatiaľ s tým žiť. No a ak sa vám video taktiež páčilo, tak budem rád, ak dáte vedieť svojim známym kamarátom, budete zdieľať video, aby som dozvedel čo najviac ľudí, ak sa vám bude páčiť, tak možno sa bude páčiť aj im. Opäť možno, že sa rozhodnú si túto hru taktiež vyskúšať, zahrať, kúpiť a taktiež sa do nej zamilujú a zistia niečo nové, naučia sa nové veci, poznatky, pretože mne všetko toto, táto hra dosť otvorila oči a pomohla v pochopení toho poľnohospodárstva a niektorých tých vecí okolo, ktoré som predtým vôbec nevedel, nezaujímal sa. Práve vďaka tejto hre som sa o to začal zaujímať, začal som to chápať, takže je to zároveň aj také celkom poučné a človek sa niečo nové zase dozvie a naučí, čo je vždycky podľa mňa veľké plus. Čím viac človek vie, tým je na tom lepšie. Takže ja teda sa teda s vami lúčim, ďakujem za sledovanie a vidíme sa na budúce pri živočišnej výrobe. Už dúfam, že budeme mať nejaké zvieratka, si začneme chovať a bude to zase o niečo zaujímavejšie. Takže ja sa na vás teda veľmi pekne teším, videjko si užite a zatiaľ sa hrajte sa, majte sa, bavte sa a zatiaľ teda čau.